Každý liek a vakcína patrí medzi lieky, hoci sa používa na profilaxu, na prevenciu, môže mať nejaké vedľajšie účinky. Veľmi sa výrazne odlišujú od tých klasických liekov v tom, že vakcína vlastne imituje patogén. Čiže pravdepodobnosť, že vyvolá nejaký nežiaduci účinok, sa podobá na to, čo by urobil asi aj ten samotný vírus. Najčastejší nežiaduci účinok, ktorý sa sleduje, okrem tých klasických, ktoré vidíme, ako je opuch, bolestivosť po vpichu, horúčky, nevoľnosť a tak ďalej, tak to sú vlastne reakcie imunitného systému. A potom sú tu samozrejme reakcie, ktoré musíme veľmi dôsledne sledovať. A to sú reakcie, ktoré sú ako keby nadmerné, čiže veľmi intenzívna imunitná reakcia voči tej vakcíne, ktorá ale môže sa odohrať aj v prípade, že by tam vstúpil ten samotný vírus. Všetko sa to odvíja od výsledkov z klinického skúšania. Je potrebné si uvedomiť jeden dôležitý fakt, na ktorý ľudia často zabúdajú, že počas klinického skúšania, keď sa objavia akékoľvek nežiaduce účinky, je dôležité ich zaznamenať. Potom sa hľadá ich biologické vysvetlenie. My vlastne z tých klinických skúšaní vieme, že čo reálne tá vakcína spôsobovala. To sú tie klasické, o ktorých sa často bavíme. To sú tie nevoľnosti, bolesti hlavy, horúčky. Ale z takých tých veľmi nebezpečných sa tam neobjavilo zatiaľ nič takého, čo by bolo zaznamenané. To, o čom sa hovorilo a kvôli čomu boli niektoré klinické skúšania dočasne zastavené, sa napokon ukázalo, že sa neviazalo na očkovanie. My v tejto chvíli naozaj sme veľmi opatrní, sledujeme, ako sa vyvíjajú tie reakcie voči tým jednotlivým vakcínám. A pochopiteľne, že ľudia sú informovaní. V okamihu, ako náhle sa tam zaregistruje niečo, čo sa pravidelne opakuje a vidíte, že ten výskyt tam stúpa s pribúdajúcim počtom očkovaných, tak sa to nezanedbáva a samozrejme, že sa o tom informuje, že sa objavil taký alebo onaká nežiaduca reakcia. Nemyslím si, že deti by mali byť zraniteľné voči týmto typom vakcín. Skôr tam bude otázka, že či tieto vakcíny budú dostatočne efektívne pre tie deti, lebo my budeme hľadať samozrejme v prípade detí také vakcíny, ktoré ich dlhodobo budú chrániť. Lebo na tom je to celé postavené, že potrebujete vybudovať u tých detí ako keby celoživotnú imunitnú odpoveď.